Preto hovorím mladým, ak máš vieru, tak sa modli. Povedz, Pane Bože, však mi chráň to dievča, nie? Chráň mi môjho chlapca. Urobí to? Super, že urobí. Tak nech to urobí. Chlapec povie, no ktorá bude moja 1000 dievčat? Pánečko, 1000 dievčat, tak všetky 1000 bude chrániť a 1001 bude jeho. Trápas, nezvládol to, hej? Preto keby si mohol, jak by si veľmi chcel, aby ten človek, čo ti bude navždy patriť, bol úžasne chránený a je bol dárom pre teba, pripraveným. Preto hovorím, modlitba to je vyznanie lásky. Ty mu jednoducho po večeroch posieláš korešpondenciu, listočky zamilované a on posiela takto. A dostane to? Dostane. Raz mu povieš ty, ja som 5 rokov po večeroch, tak slzy do vankúša za teba. Preto som 5 rokov nemohol spávať. Keď raz to robíš, tak to musí cítiť. Musí to cítiť. To je normálna otázka viery, keď ty toto žiješ. A preto to je najkrajšie, čo môžeš robiť. Preto keď prednášam manželom o výchove detí, hovorím takto. Je veľmi pekné, keď napríklad rodičia večer s deťmi. Jožko má 4, a Marienka má 7 a ďalší, hej, všetci spoločne a povedia, že napríklad, Jožku, prepáč, nediaci, ja som myslel, ale všetci večer sa modlia a povedia napríklad, že teraz sa modlíme za dobrého manžela pre našu Marienku, hej, a všetci. A Jožko sa modlí, aj keď sa bijú, ale už nech má, hej. Rozumiete, a vie, o čo ide, hej, rozumie tomu, hej. No sa poďme za dobrú manželku pre nášho Jožka, aj Marienka sa modlí, ak od mala takto žijú. Každý deň. Až to dievča bude mať 17, nebude sa po večeroch samé za dobrého manžela modlievať? Čo myslíte? Chlapec bude mať 20 rokov, nebude sám po večeroch? Takto. Jedno dievča mi to povedal, viete ako? Hovorí, ja som večer vpadila do bratovej izby. Bola tam tma, som nevedela, že on je doma. Otvorím a on na kolenách. 22-ročný chalán, hovorí, zimomrávky po chrte behali. Som videla svojho brata, ako sa modlí. Jednoducho to je niečo tak silné, plné dôvery, že keď dievča od mala takto sa modlí za dobrého manžela, či ona sa len tak nechá niekomu otestovať v posteli, či mu vyhovuje? Či taký chlapec, ktorý sa modlí za dobrú manželku, či on len tak nejaké dievča zneužije? Ako kriper? Čiže je dôležitá príprava od mala, totižto. Keď ten človek žije tú obetu alebo modlitbu, lásku, on vtedy si pripravuje vzťah tým človekom. On povie, veď teba už 5 rokov mám rada. Už 5 rokov teba mám úctu. A preto človeka nemôže predsa ponížiť, ani zneužiť, ani oklamať. Preto vám hovorím, že toto je dôležité, žiť ten duchovný rozmer lásky. Duchovný. Seba prijatie. Kto som? Ako muž a žena stvorený na jeden obraz. Nekonečnej lásky. Čiže toto je to celý problém. Ja som včera rozprával o pôvode lásky. Z lásky prichádza na svet, vyvolaný láskou, manželskou láskou a láskou, ktorý ho stvoril. Láska, ktorá naplňa a láska, ktorá ho povoláva. Čiže je to jasné, treba veriť. Povieš, no hej, no ako? Tak nič neostáva jednoducho. Nič neostáva, iba veriť. To je cesta, lebo ľudský život je taký úbohý. Viete, raz som mal, viackrát to bolo, ale spomínam si také stretnutie s manželmi. A keď sme mali osobné rozhovory, intimné rozhovory, tak som si povedal, bieda manželského života. Bieda. Je to realita. Pretože tieto veci, čo vám hovorím tu, viete, aké to je ideál? Vysoký, že? Upozorňujem, vy ho nikdy nedosiahnete. Nikdy ho nedosiahnete, nie? Iba vo večnosti a tam už nežijú sexuálne, hej? Nepotrebujú to. Hej? Víte, to je, pozor, ideál to nie je cieľ. To je iba smer, to je majak, ktorý hovorí, ktorým smerom má ísť loď, aby sa nerozbila na skalách. Aby došla do pokojnej zátoky, do cieľa. Preto ideál to je majak, to je smer a nie cieľ. Cieľom lode nie je vyliezť na majak hore, hej? Ale vieš, kam ideš. A preto sme o ideáloch, aby ste vedeli, za čím túžiť. Ale pri manželských milovaních, keď prednášam tie veciach manželia, žasnú si im to a túžia potom to, alebo vtedy je manželské milovanie stále krajšie a krajšie a stále nové. Keď majú kam túžiť, aby nemali pocit, že už sme v koncoch. Sme skončili. Preto aj vám chcem dávať ten ideál lásky kvôli tomu, aby ste vedeli, za čím máte túžiť, aby ste mohli zažiť uzdravenie. Pretože človek totiž môže zažiť uzdravenie iba keď má tento rozmer ideálu v sebe. Ak nemá tento rozmer, on neuverí uzdravenie. Keď má pocit, že je pomrkvaný a neviem čo, tak ženko má pocit, že nedokonalý je, slabý a všetko možné. Hej? A preto vám hovorím, že cez toto seba prijatie sa človek uzdravuje. Keď sa nepríjme, neuzdraví. To je vlastne cesta k uzdraveniu. Cez seba prijatie.